Vy ste sa už museli načisto zblázniť, veď podľa tohto zákona môže ísť spokojne dvojmetrový veľký chlap na ženské toalety alebo do ženských šatní, lebo veď čo ak sa cíti ako žena a my predsa nemôžeme diskriminovať jeho rodovú identitu. Vaša antidiskriminačná legislatíva v skutočnosti chráni bláznov a nebezpečných deviantov a diskriminuje normálnych slušných ľudí, ktorí sa chcú počas bežného dňa cítiť bezpečne. V skutočnosti sú v Európe diskriminovaní pôvodní obyvatelia, ktorí sa aj v týchto časoch boja navštevovať vianočné trhy, alebo ako v Paríži museli zrušiť oslavu Nového roka, pretože ste Európu zaplnili nebezpečnými kriminálnikmi, vrahmi a násilníkmi. Diskriminované sú naše ženy a naše céry, ktoré sa boja večer vychádzať z domu, pretože ľudia na nich číhajú na každom rohu. Tí istí ľudia, ktorým otvárate dvere a protestujete tu všetkými možnými spôsobmi, keď chceme zamedziť ich ďalšiemu príchodu do Európy. Kým celý svet inovuje, kým veľmoci budujú infraštruktúru, kým tieto národy investujú do svojej mládeže, my tu v Európskom parlamente diskutujeme o tom, či môžu chlapi chodiť na ženské toalety, lebo ak to tak nie je, tak ich vraj diskriminujeme. Toto je aktuálny, skutočný a výpovedný obraz o tom, ako vyzerá Európska komisia. A tí ľudia ju vedú. A Donald Trump má absolútnu pravdu, keď hovorí, že ste slavosi a že vediete Európu k zániku. Že európske národy aktuálne mieria do pekla, pretože vy tam dláždite cestu pre všetkých.